Od 10. Od 10. ale prvých 8 výstupov máme 8. Dobre, od 10. ale od 10. 10. miesto nemáme, máme ex ofo dvoch na 9. mieste a to je Samo Marian. Áno, a ten druhý 9. kde si? Gratulujem. Janiga, áno. A ideme na to 8. miesto. Na 8. mieste sa umiestnil Paluga Milan. Dobre, Ten už je vystúpený. Na 7. mieste Maťko Maroš. Nauč sa pýtať, naučím sa. Ten na tú malú rybku, čo by dneska šla. Keď vykrví, tak sáčky musí do auta dať. Hej, to sa podobáš na ňu. Vždycky to vidí takéto sáčky. Na 6. mieste Plajs Jan. Na 5. mieste Madunický Milan. Prvý turista. Na 4. mieste Verníček Filip. Že zase zabudovali cudzinci. A ideme na bedňu, pardon, na prvé 3 miesta. Na 3. mieste Vajdulák Pavol. Hej! A zároveň vám hovorím, že toto je najstarší účastník týchto pretekov. Učte sa, väčšine tu nebude. Aby ste vedeli, tak toho kapra ťahal asi 20 minút. Hej, čo udial? V 2. mieste. Nevedeli sme potom, keď ho vyťahol, že či bol viacej unavený on alebo ten kapol. V 2. mieste Sobolčiak Peter. Dáme z toho. Na 1. mieste a víťazom dnešného dňa je Bedrich Jan. Ja som vedel, že ho nemám dodatočne zaregistrovať. Prišiel síce po funuse, ale Neprišiel po funuse, prišiel na čas. Prišiel a vyhral, vidíš? Posledný prišiel a vyhral. Takže, čo nám dáme poďakovať Ivi a jeho rodine, ktorá nám navrhla dobrú guláš, vám všetkým, ktorí ste sa zúčastnili. No a dúfajme, že našli rok, kde budú na Mestove. Nie, u vás asi u vás, že aby ste sa zúčastnili viacerí nejako pred 3 rokmi, či pred toľkými, aj pred 3 rokmi, keď tam boli dvaja Kudúčania, ja a ešte jeden.